Je vyústenie kotla na fasádu bezpečné? Stavitelia, ktorí sa rozhodnú pre vyústenie kotla na fasádu alebo strechu, tak konajú v dobrej viere ušetriť náklady za komín. Ukážky dokazujú, že vyústenie kotla na fasádu môže viesť k zníženiu kvality bývania, ale aj k hygienicky nebezpečnému odvodu spalín a tým k zníženiu bezpečnosti a kvality bývania. Na Technickej univerzite v Mníchove bol prevedený pokus s umiestnením vyústenia turbokotla na vonkajšiu fasádu. Máte možnosť sledovať tok spalín pri vetre s rýchlosťou 1,5 metra za sekundu z južnej strany. V tomto prípade tok spalín prúdi horizontálne popri budove, pôsobením vetra s rýchlosťou 9 metrov za sekundu zo západnej strany objektu. Pri budove vznikol veľký vzdušný vír so spätným prúdením, ktorý bol zrejmý ako stúpajúci prúd popri stene budovy. Pri prirodzenej rýchlosti prúdenia a smere vetra sa menil neustále taktiež smer prúdenia spalín. Teplotný vztlak pre šírenie spalín nehrá žiadnu úlohu. Tok spalín sa pohyboval popri budove smerom hore a je podrobený kolísaniu prúdenia. Vo veternom kanáli zreteľne vidieť rozšírenie toku spalín okolo budovy. V tomto pokuse dosahovala rýchlosť vetra 4 metre za sekundu. Na hrebení strechy sa prúdenie preruší. V zadnej časti budovy vznikla vysokoturbulentná zóna so spätným prúdením. Pri tomto pokuse boli spaliny vyvedené cez komín na hrebení strechy. Aj pri meniacej sa rýchlosti vetra sa tok spalín šíril v tvare kónusu nad budovu. Platná legislatíva na Slovensku riešila problematiku vyústenia na fasádu benevolentným spôsobom. Do decembra 2002 bolo možné odviesť spaliny na fasádu z finančných dôvodov. V súčasnosti možno takéto riešenie voliť len v prípade, že z technických dôvodov nie je možné umiestniť komínové teleso do objektu stavby. Technický dôvod pre spôsob riešenia odvodu spalín vyústením na fasádu alebo cez strechu nie je argumentom kompetentného a zodpovedného projektanta. Na príkladoch katalógových projektov rodinných domov je možné vidieť bezproblémové umiestnenie komínového telesa do dispozície a konštrukcie rodinného domu. Plánovať znamená sporiť. Nikde to neplatí viac ako pri naplánovaní dostatočného počtu komínov a účinného vykurovacieho konceptu. Naplánovanie optimálnej vykurovacej koncepcie vyzerá takto. Hlavný vykurovací komín je samozrejmosťou pri spaľovacom teple, plynovom či olejovom kúrení. S univerzálnym komínom ste pripravení na všetky vykurovacie technológie a druhy palív teraz i v budúcnosti. Izbový komín dodáva pohodu a príjemnú atmosféru. Zvyšuje kvalitu života a bývania vašej rodiny. Je napojený na krb či kachle teraz alebo v budúcnosti. Stručne. Teplo, ktoré ide pod kožu. Multifunkčná šachta. Inštalačná šachta, umiestnená pri komíne, sa ideálne hodí na natiahnutie rôznych vedení, ako napríklad solárne články, satelit, akékoľvek prekáblovanie od strechy až po suterén. Ak si nezvolíte túto koncepciu troch výhod, potom neskoršia inštalácia solárnych článkov, satelitu či internetu nebude možná bez finančne náročnej prestavby spojenej s množstvom špiny a odpadu. Komínové systémy značky Schiedel prinášajú bezpečnosť, nezávislosť a pohodu a tak zabezpečujú trvalo príjemnú atmosféru v rodine.